Takže dovolte mi vás všetkých ešte raz privítať. Dneska sa pozrieme na prezentáciu spoločnosti SKF a spoločnosti TPG Strojársky veľkoobchod. Stručne sa predstavím, ja aj kolega. Moje meno je Marek Vrábel, pôsobím v spoločnosti SKF Slovensko 3. rokom, v súčasnosti na pozícii key account manažera pre stredné a stredozápadné Slovensko. Mám v podstate na starosti či už distribučnú sieť, koncových zákazníkov, takisto aj špecializáciu na pulp and paper segment. Moje meno je Zdenko Stuľák, pracujem v TPG Strojársky veľkoobchod ako aplikačný inžinier. Venujem sa rôznemu predaju, montážom, servise a rôznym portfóliám. Pracujem na celom Slovensku, takže ako mám po celé Slovensko, čo sa týka toho. Tu vám v stručnosti predstavíme, čím sa naše firmy zaoberajú. Veľa z vás už sa aj so spoločnosťou SKF stretlo. Dominantne sme známi ako výrobca ložísk, ale zameriavame sa čoraz viacej v rámci trendu z trhu aj na nejaké komplexné pokrytie službami. Tých služieb je naozaj mnoho, nebudem všetky menovať. Kľudne sa môžeme potom porozprávať aj v rámci nášho stánku za dverami. Dneska sa budeme teda baviť dominantne o mechanickom servise a o montáži ložísk a súvisiacich dielov. Trošku sa dotkneme aj témy renovácií, nakoľko aj v spolupráci s TPG riešime servisné služby a renovácie nielen ložísk, vretien, domcov, ale takisto aj olejov. Ako sa to celé udialo? Prečo práve SKF a TPG boli vybraní pre túto zákazku? Je to kompilácia nejakých dlhodobých vzťahov so zákazníka v rámci Mondy, už pôsobíme dlhé roky ako etablovaný dodávateľ a partner. Je to taká naša vzájomná synergia, pretože vo viacerých strategických projektoch sa na nás Mondy obracia. Získali sme zákazku aj hlavne preto, že sme boli pravý čas na pravom mieste. Je určite dôležité mať informácie z prvej ruky a vedieť, aké sú parametre a požiadavky našich zákazníkov. A takisto, čo je naša výhoda, je tá profesionalita a to know-how, ktoré je ako lídra v ložiskárskom segmente s vyše 100-ročnou tradíciou určite prítomné. Takisto nepodceňujeme prípravu a projekt management a riešime samotné pohliadky miesta, aplikačnú podporu, nejaké technické komplexné služby s pridanou hodnotou. To znamená, nedodávame vám len produkty, ale riešenie, máme s vami nejakú roadmapu, snažíme sa mapovať vaše nejaké KPIčka. Tu je celý tím, ktorý sa na tejto zákazke podielal. V ľavej časti môžete vidieť mňa, ja som mal na starosti projekt management plus obchodnú časť a takisto som sa zúčastňoval aj samotnej výmeny zariadenia. Tu je vedľa spoluprezentujúci Zdenko a ďalší dvaja kolegovia, ktorí sú vlastne hlavou a rukami v rámci danej operácie. A v pravej časti je to kolega Manuel Reitzinger z SKF Rakúsko, ktorý v súčasnosti pôsobil v rámci tejto zákazky ako group leader. A úplne napravo je to kolega pán Buxar, ktorý má na starosti na Slovensku pod SKF-om servis a condition monitoring. Vždy sa riadíme nejakým heslom náš tím, pokiaľ pracuje funkčne a efektívne, na konci máme spokojného zákazníka. No a teraz to, čo každého z vás trápi, všetci riešite v rámci odstavok nejaké strategické výmeny a realizácie, či už interne alebo externe. U nás je to teda dôležité správne podchytiť celú situáciu ešte pred začatím prác, aby nás nič neprekvapilo. Vždycky je tam dôraz na tú podrobnú konzultáciu s tým zákazníkom. Vzdelávame si technickú dokumentáciu, prechádzame si fotky zariadenia, v akých podmienkach to pracuje, či je tam dobrý prístup k tým zariadeniam, aby sme sa tam vedeli dostať s nejakou technikou, prípadne mali aj zabezpečené BOZP. No a takisto sa dohaduje nejaký požadovaný rozsah prác, termíny, nejaká príprava, či už od strany TPG, SKF alebo priamo potom od zákazníka. Tu vlastne v tom druhom slajde som aj ukazoval, že riešime aj renovácie, čo je obrovský prínos pre našich zákazníkov, lebo nedodávame len produkt, ale pomáhame vám naplňať aj nejaké vaše ciele, hlavne v rámci dnešnej legislatívy z pohľadu rôznych ESG noriem, redukcie CO2 emisí, zlepšených dostupností a znižovania nákladov na náhradné diely. Diskutovali sme, že pokiaľ to ložisko bude možné zachrániť a na nové sa dlhodobo čaká, je to predsa veľkorozmerové ložisko, jeho cena sa hýbe v desiatkách tisíc eur, tak aj ten dodací termín tam môže byť v radoch aj pol roka. Pokiaľ sa bavíme o renovácii, tam to dokážeme stiahnuť zhruba na 50% ceny nového dielu a značne aj v mesiacoch skrátiť dodací termín. Takisto je dôležité
dokončiť teda nejaké termíny, dohodnúť sa, kedy začať, kedy ukončiť, čo sa považuje za úspešne ukončenú prácu, nakoľko v rámci Mondy je sústredených veľmi veľa firiem, ktoré sa podielajú na veľkých opravách, tak bola tam určite nutná nejaká spolupráca s či už údržbou Mondy alebo nejakých subdodávateľských firiem. No a v neposlednom rade sú to nejaké školenia a vybavenie, aby celá práca prebehla profesionálne. Čo sme teda riešili, bolo to ložisko FAG, konkurenčné. V rámci SKF-u sa nezaoberáme len montážou a dozorom nad vlastnými ložiskami, ale riešime nielen výmeny, ale aj náhrady, prípadne renovácii všetkých priemerových výrobcov. Konkrétne v tomto prípade išlo o ložisko s priemerom vnútornej diery 750. Pracovalo bez nejakého väčšieho servisného zákroku vyše 10 rokov v náročných podmienkach. A takou pikoškou bolo, že aby sa ušetril čas, ako všetci ste to tu už spomínali, že čas sú peniaze, tak výmena prebiehala bez nutnosti demontovať celú technológiu, aby sa ušetrili nejaké dni na rozoberanie a kompletizáciu, čo nám ale potom v konečnom dôsledku aj trošku pritažilo pri samotných prácach. Výmena bola preto naplánovaná, nakoľko veľmi šikovný tím diagnostikov Mondy včas odhalil poškodenia, to znamená, nazdielali s nami v rámci tej konzultácie aj vibračné spektrá, kde už bolo podozrenie na preklzy, nečistoty a takisto prasklinu na vonkajšom krúžku daného ložiska. Pre predstavu, to ložisko má váhu zhruba 200 kg, takže je tam nutné ho aj systematicky podložiť. Všetci sa s týmito vecami stretávate, nás by potom určite aj v rámci nejakej diskusie, či už na chodbe alebo v rámci večerného programu zaujímalo, ako to riešite vy. Aký dôraz kladiete na profesionálnu montáž, či to využívate skrz svojich vlastných pracovníkov alebo externistov. Avšak sú tu nejaké kritériá, ktoré by ste mali brať na zreteľ. Dominantne je to teda predĺženie životnosti ložiska a zabezpečenie nejakej efektívnej prevádzky. Dneska času peniaze a potrebujete, aby stroje boli maximálne vyťažené. Takisto, pokiaľ sa bavíme o nejakej neodbornej montáži, vy aj kvalitný diel a kvalitné súvisiace diely dokážete značne znehodnotiť neodbornou montážou a takýto nekompetentne namontovaný diel môže ohroziť nielen vaše strojné zariadenie, ale takisto aj zdravie vašich ľudí a spôsobiť nejaké havárie, požiare a podobne. No a v neposlednom rade je to určite úspora nákladov, pokiaľ sa bavíme o tom, že ložisko namontujete a zistíte, že musíte sa tomu znova povenovať, pretože tam došlo k nejakým pochybeniam. Je to ďalšia neplánovaná odstávka a prestoječ, ktoré hlavne v papierenskom priemysle stoja tisícky eur. Ešte by som to trošku priblížil aj čo sa týka tej prípravy. Kým dám slovo kolegovi, tak dôležité bolo z našej strany zaistiť hlavne bezpečnosť, aby sa nikomu nič nestalo. Potrebovali sme vyfasovať všetky ochranné pomôcky zo strany Mondy, zabezpečiť odpojenie stroja a podobne. No ale ešte pred samotnou zákazkou sa riešila podrobná príprava. A my sme potrebovali, aby bolo postavené lešenie, po ktorom budeme demontovať nielen samotné ložisko, ale aj domec okolo ložiska. A keďže sa jednalo o vakuový filter, ktorý mal naozaj veľkú dĺžku, tak trebalo ho systematicky prizvihnúť z oboch strán, aby nedošlo k poškodeniu a zablokovaniu protiľahlého ložiska typu karp. Pretože ak by sme ho vychýlili či už výškovo alebo vosy, dokázali by sme znehodnotiť celé zariadenie a poškodiť nejaké súvisiace diely v tom valci. Takisto tu došlo k nejaké manipulácie s telesom, skrz lešenie, no a na tento konkrétny prípad, keďže veľké ložiská v ideálnych prípadoch dokážete, pokiaľ na to aj konštruktér myslel, zhodiť prostredníctvom metódy privedenia tlakového oleja, či už pri montáži alebo demontáži, bohužiaľ. V tomto prípade sa to nedalo využiť, museli sme pristupovať k mechanickému montovaniu a demontovaniu, ale na to sme použili metódu tepla, nakoľko tam nebol priestor na chyby, potrebujeme dodržať všetky tolerancie a ložisko efektívne nasunúť. Pre predstavu, váha takéhoto ohrievača bola takmer 400 kg a dostať ho na miesto tiež nebolo veľmi jednoduché, nakoľko tam boli veľmi stiesnené podmienky, ako uvidíte ďalej. Tuto sú všetky prípravné práce aj vo vizuále. Takto nejako ložisko, toto je tá druhá časť, tá menšia, ten menší domec, tu je samotný ten veľký, hlavné ložisko, tá pozícia toho filtra, postavené lešenie a toto je vlastne tá druhá časť, ktorá musela byť súvislé za účasti kolegov z Mondy, ale aj externých pracovníkov, ktorí nám počas celej doby prác boli veľmi nápomocní. To aj by som chcel vyzdvihnúť, že je radosť pracovať s firmami, ktoré vedia podať pomocnú ruku, aj keď majú obmedzené kapacity v rámci tých jednotlivých oprav.
Posledný taký môj príspevok v tejto časti, kým sa ešte s kolegom budeme doplňať, tak je, ako prebiehala teda demontáž. Keďže zákon hovorí, že keď sa niečo môže pokaziť, že sa pokazí. Odhalili sme teda po demontáži ložiskového telesa, že to ložisko ani zďaleka nie je v kondícii, aby sme ho dokázali zachrániť a renovovať. Vykazovalo brutálne stopy po korózii, odriatej hariadelo, tesnenia a podobne. Tie niektoré diely boli naozaj znehodnotené a zablokované. Takže museli sme pristúpiť k postupnému rozobratiu všetkých súvisiacich dielov, uvoľnenia toho zablokovaného ložiska, avšak na to bolo treba využiť veľké sily. Na to sme používali enerpaky, ale musela to byť aj kombinácia s nejakým ohrevom, keďže tie tolerancie a porušenie klietky bol až taký posledný krok, ako taká pikoška, nakoľko ložisko stále odolávalo, nešlo zhodiť z riadele. Bolo prudko zaseknuté, či už cez hrcu alebo cez poškodené iné komponenty, tak sme to museli ručne demontovať mechanicky, čo vám kolega vysvetlí aj v praktickej podobe. No a odstrániť valivé telieska, porušiť klietku a odblokovať samotné ložisko. Tak chcel by som doplniť kolegu, jak sme skúsili demontovať najprv celý ložisko aj s ložiskovým domcom sme použili enerpaky, ale vzhľadom, že nám nešlo pohnúť ani vôbec s distančnými krúžkami, tak sme potom museli použiť uhlovú brusku, kde sme odpilili prvý krúžok a hneď ako je na prvom obrázku sme zistili tú koróziu, kde bolo všetko prilepené. Lebo možno keby používali sme dva enerpaky, možno keby sme použili tretí a chceli to ako odsunúť naraz, by sme mohli poškodiť samostatné teleso filtra z druhej strany, hej. Takže na prvom obrázku už hneď po demontáži distančného krúžku sme videli koróziu, ktorá je prvý obrázok zľava a tu je už potom tá hriadeľ, prvá obrázok sprava. Tu, jak sme použili demontážne práce, už sme museli prísť do toho, že budeme vedieť, že to všetko poškodíme. Tak tu sú už vonkajšie krúžky, vnútorné krúžky a samotné komponenty, ktoré boli ako súčasťou toho, preto lebo to ložisko sa skladalo trošku ešte z viac celkov. Kontrola po demontáži, jak sme demontovali všetko, tak sme si to najprv museli poriadne očistiť, skontrolovať samostatnú hriadeľ, skontrolovať uloženie samostatný domec ložiska. Hriadeľ sme očistili, odmaslili a premerali mikrometrom. Obrázok druhý je, jak sme premerovali vnútorným mikrometrom samostatný ložiskový domec. Zistili sme dosť veľké opotrebenie jeho uloženie v ložisku. Takže sme museli potom na ďalšom slajde, budeme vidieť, ako sme pristúpili k ďalším krokom. Tak. Áno. A ešte by som chcel podotknúť, čo je možno dosť pre údržbu dôležité, ako som pracoval ešte v inej firme. Vždy som mal problém, keď externé firmy ukončovali práce, nezakrývali svoje veci, ktoré pracovali, či to boli prevodovky, zubové spojky, tak to chcem podotknúť, že dole na obrázku je, že po každom ukončení dňa sme si prikryli veci, ktoré sme demontovali, aby nám tam neprišli nejaké nečistoty. Vzhľadom, že prebiehala dekáda vedľa, takže boli tam rôzne údržbárske práce. Ja teba, Zdenko, doplním presne ako hovoríš, veľa zákazníkov to podceňuje. Dneska je teda tendencia zoštihľovať ten údržbársky tím a všetci ste to tu už spomínali, je nedostatok kvalifikovaných ľudí s rôznymi skúsenostiami v rôznych vekových kategóriách a udržať kvalitného človeka je čoraz ťažšie. Preto aj v SKF aj s TPG spolupracujeme na rozvoji týchto ľudí, či už formou duálneho vzdelávania, prezentácie odborných nejakých seminárov na vysokých školách a podobne, pretože nechceme, aby práve tie skúsenosti a tými rokmi vybudovaní praktickí znalci nemali komu odovzdávať tieto cenné know-how a ako uvidíte potom aj úplne v závere, sami v rámci SKF-u so zákazníkmi, to čo tu už zaznelo, zdieľame celé know-how, aby neboli rukojemníkmi toho, že externá firma má celú zákazku v rukách a môže byť potom monopol pre vás. My všetko s tým zákazníkom zdieľame, čo sme robili, prečo sme robili, ako to prebiehalo, je k tomu fotodokumentácia a je tam samozrejme nejaký podrobný technický reportáž s doporučeniami, ako predchádzať nejakým nálezom. Tu teraz na obrázku je vidno vnútorný vonkajší krúžok. Na prvom obrázku je vidno zvnútra vonkajší krúžok ložiska. Hneď tam je poškodenie.
Ale čo sa týka demontáže vnútorného krúžku zriadeli, tam ani nebol ten problém, lebo my sme ho rozpilili a pomocou sekača a kladiva sme ho odlepili od riadeli. Ale dosť problém bol z domca, kde sme museli dokonca do vonkajšieho ložiskového krúžku vyrezať určitú časť v tvare V, aby nám nepoškodilo, aby nám príklad, keď sa uvoľní krúžok, aby nám nestlačil kotúč uhlovej brúsky, aby sme neublížili napríklad sebe alebo niekomu inému. Preto chcem podotknúť, že rozdiel je rozpiliť krúžok na hriadeli a rozdiel je rozpiliť krúžok, ktorý je v domci. Takže tu dosť na to by som bral, lebo nedaj Bože by sa prišlo k ubliženiu mňa alebo nejakého môjho kolegu, takže v tým vidím dosť problém. Ja na teba Zdenko iba naviažem. Tak ako to heslo hovorí, dvakrát meraj, raz rež, ono to naozaj tak funguje. Bavíme sa tu častokrát na konferenciách o Industrii 4.0, 5.0, umelej inteligencii, ale častokrát aj tie základy bývajú niekedy zanedbané v rámci údržbárskych prác, nielen z pohľadu bezpečnosti, ale aj nejakej efektivity. Pokiaľ sa to dá urobiť, urobme to jednoducho a bezpečne. Pokiaľ už to naozaj nejde, poznáme firmy, presne tak, zdemontujú to, odpilia to, zhodia to plámeňom, rozstavia to, proste zničia možno aj súvisiace diely, čiže tu sme dbali na to, keďže zákazník mal len jedny náhradné diely, nakoľko sa nedlho čaká a sú naozaj drahé, aby sme nepoškodili nič, čo bude musieť byť znova použité. On sa k tomu dostaneme aj tu v ďalšom slajde, ako tá časť pílenia predbiehala, samozrejme za dodržania všetkých bezpečnostných prác a tesných priestoroch a dodržania týchto horúcich prác. Čiže takto nejako tie práce prebiehali. Museli sme dávať veľký pozor na to, aby sme nezarezali do hriadele, nakoľko dôkladná príprava pred samotnou montážou, ako uvidíte v ďalších slajdoch, ktoré kolega vám vysvetlí z praktikály, tak je dôležité naozaj nepoškodiť nič, čo buď musíte znova použiť, alebo na čo sa spoliehate a nemáte nejaký ďalší náhradný diel. Môžete samozrejme pokračovať. No tak zase pristúpim k tému očisteniu, čo je základ všetkého. Po demontáži ložiska samozrejme snažili sme sa, nevždy sa to dá, ale snažili sme sa nepoškodiť hriadeľ a nepoškodiť domec ložiska. Po dôkladnom očistení komplet celého sme skontrolovali hriadeľ po premeraní. Boli niekde viditeľné vrupy, ktoré sme museli dokonca aj pilníkom trošku zabrusiť a bruslým papierom, takže potom sme to všetko zdokumentovali, aby sme aj mohli informovať samostatného údržbu SCP Mondy o akom stave, lebo základ je nainstalovať ložisko už keď je, jak sa povie, aj 110 000 na tú dobrú hriadeľ, hej. Tým pádom by sme, keby bola poškodená hriadeľ, by sme znížili životnosť ložiska aj samotného zariadenia, ale to pôjdeme na ďalší slajd. Ten slajd nechcem hovoriť, že sa budem vrácať, ale ešte na začiatku sme si dali vyfasovať ako zo skladu a doniesť na poschodie všetky náhradné diely, aby sme sa mohli uistiť, ktoré budeme potrebovať, ktoré niektoré sa dajú zachrániť. My sme zo začiatku chceli zastaviť aj to ložisko, zachrániť, čo sa nám nepodarilo, lebo potom sme zistili aj vizuálne veľké opotrebenie, tak sme už preto pristúpili do toho, že to všetko musíme rozpiliť. Takže sme si skontrolovali všetky sady tesnení, krúžkov, samostatného ložiska, čo zase by som musel trošku podotknúť, že na filtri ložiska, ktoré ložisko sme demontovali, nebolo žiadne číselné označenie. Takže vôbec sme nevedeli, o aký typ ložiska ide, takže sme si to museli ešte raz premerať. Hľadali sme, či je to výrobca SKE, FAK, alebo to, alebo nejaké číslo a na starom ložisku, ani na vnútornom, ani na vonkajšom krúžku nebolo žiadne číselné označenie. Ja už som sa s tým ako stretol. Prosím, Marek. Vo výkresovej dokumentácii a zákazníkom dodaných informáciách bolo teda uvedené, že pôjde o FAG, ale potrebovali sme, presne ako kolega hovorí, zabezpečiť, že ak už demontujeme ten diel, ktorý tam je, aby kompatibilný bol ten nový, ktorý je v krabici, aby sa nestalo, že zariadenie stojí a nemáme ani starý, ani nový diel, lebo jedno sme rozpílili a druhý nepasuje. Takže toto je veľmi nutné z pohľadu prípravy, nakoľko v Mondi zariadení tohto typu je až 5, čiže vidíme tam potenciál na ďalšie servisné činnosti, pretože už máme nejakým spôsobom know-how a skúsenosť s konkrétnym zariadením a odhadujeme, že ďalšie filtre a tie vákuové zariadenia budú
v podobnej kondícii, čiže aj sme informovali zákazníka, aby bol na dôkladnejšiu prípravu z pohľadu nahraných diel, aby bol vybavený dostatočne. Zase by som chcel ešte podotknúť, že diely, ktoré sme kontrolovali, sme rozobrali krabicu, vybalili, skontrolovali, naspäť zabalili. Rozbalené boli až pred samotnou instaláciou. Tu už vidíme ložiskový domec, po ktorým, keď sme ho očistili, tak bolo viditeľné poškodenie uloženia ložiska. Keď si dobre pamätám, tam sme namerali 921,27 mm, tak sme potom museli prerušiť všetky práce a s údržbou SCP Mondy prekonzultovať ďalšie kroky, ktoré podnikne. Pristúpili sme k tomu, že sme nakoniec museli prerušiť práce a domec dať opraviť uloženie dvojzložkovým ako opravným kompozitom, je to s Belzonou, kde potom externá firma nám pripravila komplet podľa našej požiadavky a potom po premeraní už bolo 920,08 až 920,23. Čiže boli sme v tolerancii, ne? Aby sme mohli pokračovať. Áno. Montáž nového ložiska prebiehala dosť náročne. Snažili sme sa na to čím viac pripraviť, vzhľadom na to, že ložisko bolo veľmi veľké. Bolo ťažko prístupnom mese, používali sme žeriav. Nechceli sme používať zase veľmi šikmý ťah, aby sme vždy nemuseli chodiť hore na žeriav alebo volať nejakého elektrikára. Takže museli sme najprv nahriať ložisko na 120 stupňov v horizontálnom uložení, potom sme si ho dvihli ako bremeno, dohriali sme ho na 120 stupňov a čo bolo tak dosť podľa mňa ťažké, ho rýchlo prizdvihnúť do osy a nasunúť v jednej drahe, aby sa na mňa zaseklo v polovičke. To by potom bol dosť veľký problém. Ja iba Zdenko na teba naviažem jednou vetou, že prečo je to veľmi dôležité robiť to za tepla, pretože naozaj, ak by sa či už uhlovo alebo po dĺžke hriadele to ložisko zaseklo, celá práca by bola o ničom. Mohli by sme to ložisko poškodiť, mohli by sa trestnúť o nejaké ďalšie súvisiace diery. A ak by sme ho naozaj že zablokovali a nevedeli by sme ho bez poškodenia zdemontovať, no zariadenie by nemohlo ďalej byť prevádzkeschopné, pretože nebol nachystaný ďalší súvisiaci náhradný diel. Takže naozaj sa vraciame možno aj k tomu slajdu v úvode, že prečo je dôležité správna, odborná a presná montáž a prečo sa obrátiť na firmy, ktoré naozaj s tým vedia robiť a majú množstvo skúseností, pretože sami viete, koľko vás neočakávaná porucha alebo odstavka kritického zariadenia môže stať peňazí. Takže jednoducho je potrebné sa na to dôkladne pripraviť, neponáhľať sa a vždy si všetko vyčistiť, a aby to vyšlo v jednom smere naraz. Lebo potom by bolo zbytočne vyrábať zase nový prípravok, pumpy, že by sme chceli už len demontovať samotné ložisko a zase opakovať tú montáž. Posledná vec, čo by som ešte pri tomto slide takú pikošku povedal, vždy sa musí človek vedieť vynájsť, tak ako bola výhoda, že sme mali k dispozícii aj firmu Belzona, ktorá nám to teleso prepravila, tak sme uvedomili zákazníka s tým, že pokiaľ sa bavíme o iných aplikáciách toho istého typu a tie zariadenia budú v podobnom stave, čo sa týka vykazovania korózie, odlupovania materiálu a podobne, tak vieme pre nich spraviť aj ďalšiu renováciu alebo úpravu podľa požiadaviek, takisto v spolupráci s SKF a TPG, takže môžu sa kľudne aj na nás obrátiť. A teraz vám Zdenko priblíži vlastne, ako to celé sme finišovali. Záverečné práce väčšinou prebiehali skôr o ustavení domca do osy, o vyúsení, že nebolo samostatné ložisko. Tam, ako vidno na prvej fotke vprave z hore, používali sme odchylkomer, kde sme sa snažili približiť čím viac ložisko k domčeku u ložiska, aby nebolo vyosené. Potom ešte pred montážou samostatného ložiskového domca sme si oskúšali prechodnosť všetkých mazácich kanálíkov, aby sa neprišlo zase to, že príde nám vyspravené Belzonou a zistíme, že je niekde neprechodný bod. Takže to je dosť základ veľký. No a potom samostatné aplikovanie maziva na ložisko, aby to bolo dobre 100% naaplikované, nemyslím 100% tuku tam dať, ale aby všetky elementy boli namazané. No a sme postupovali potom podľa výkresovej dokumentácii, ako je
mazanie, lepenie o-ringov, skladanie, používali sme všetky potrebné pomôcky profesionálne, hej, od momentových kľúčov, od sťahovákov a od iných komponentov. Ja by som sa možno ešte upravil na tému domazávania. Je to čoraz väčší trend, viacerí z vás tu s mazivami, s filtráciami a olejmi, s čímkoľvek tohto charakteru robíte. Veľa firiem podceňuje to mazanie. Niekedy ho dávajú priveľa, potom majú problémy s prehrievaním, s vytekaním a kontamináciou nejakého produktu. Niekedy ho dávajú primálo, ložisko sa zadiera, ide na sucho, potom sa to panicky snažia zahasiť tým, že tam natlačia extrémne objemy v krátkom čase. Veľmi dôležité je postupovať systematicky. Nielen pri tom prvom osadení musíte dostatočne osadiť to ložisko takou dávkou maziva, aby sa po prvom rozbehu kompletne rozdistribuovalo v rámci toho domca aj ložiska, ale zároveň nielen ložisko, ale aj samotný domec namazať, pretože on si zoberie len toľko, koľko bude potrebovať, nakoľko pri teplote sa vám to mazivo rozprskne a naspäť nastečie do toho daného zariadenia. Tuto, ako kolega pohovoril, je dôležité to všetko aj ustaviť a zabezpečiť bezpečné odovzdanie toho pracoviska. Ja ti, Zdenko, ešte dám slovo k tomuto a ja sa vrátim potom k tomu reportu. Ešte k tomu mazaní sa chcem vrátiť. Určite všetci vieme, čo je to prvotné mazanie a potom aké sú mazacie plány, domazovanie. Takže toto myslel kolega. A potom, čo sa týka ustavovaní, tak tam sme strávili dosť dlhú dobu. Sme pretáčali celý filter o 360 stupňov, aby sme premerali, aby sme ustavili ložiskový domec a aby sme to spravili čím presnejšie. No a ten posledný bod, to je to, čo ste tu už viacerí našli vo svojich prezentáciách. Nedržať si toho zákazníka ako rukojemníka, komplexne navzdelať odborný report, či už v slovenskom jazyku, alebo záleží, kto sa na ten report bude pozerať, vieme to spraviť aj v nejakých mutáciách. Sú tam nejaké odporúčania do budúcna, aby tie práce boli plynulejšie, hladšie, zistíme, že s čím sme zápasili počas tejto výmeny, na čo možno sa pripraviť do budúcna a takisto všetky nálezy zákazník dostáva aj formou nejakých preventívnych opatrení. Takže veľmi ďakujeme za túto príležitosť firme Mondi, že sa na nás obratila a určite sa tešíme na nejaké ďalšie zaujímavé projekty. Tu je nejaký krátky kontakt na mňa a takisto kolega. Ďakujem aj ja za pozornosť. Budem sedieť vonku, ak by ste mali nejaké otázky, kľudne sa na mňa môžete, alebo na môjho kolegu obrátiť. Jedna otázka už je tu. Byla to nádherná práce. Mám dotaz, spíš ne na vás, ale na Mondi. Co dělala prediktivní údržba a co dělal tribotechnik, že to došlo do takového stavu? A jaká nová opatření byla dána do plánu údržby, aby se tohle neopakovalo? Děkuju. Ťažko sa mi vyjadriť za Mondi, máme tu konkrétne zástupcov firmy Mondi, takže možno posunúť im mikrofón. Nemusíme odpovedať, keď nechceme, ale dávame priestor. Mne takisto sa ťažko vyjadriť, keďže sa jedná o prevádzku, na ktorej my nepracujeme, ale predpokladám, že sa jedná o prevádzku, kde sa dalo odstaviť len počas celozávodnej stávky, ktorý máme raz ročne v septembri a je možné, že to bolo naopak plánované, neplánované. Pardon, ďakujem za odpoveď. Ja by som to možno iba doplnil. V Mondi máme veľmi dobrú synergiu, čo sa týka vzdielania informácií o stave zariadení. SKF tam má množstvo systémov na meranie stavu nielen samotných zariadení, ale takisto aj šikovný diagnostický tím, ktorý súvisí priamo s Mondi. To, ako si oni riešili svoje opatrenia z pohľadu Tribo, to už je v rukách Mondi. Škoda, že tu nie je človek, s ktorým som to za protistranu v rámci Mondi dokázal riešiť, lebo je to presne iné oddelenie. Ale ja si myslím, že Mondi ako zákazník určite nehrá babák so svojimi kritickými zariadeniami a majú naozaj podrobné analýzy, prečo vykonávať nejaké práce, aké opatrenie robiť ako predchádzanie prípadným poškodeniam. Bohužiaľ ten stroj bežal v ťažkých podmienkach dlhé roky, odhad je niekedy 10 až 16 rokov od nejakej renovácie alebo upgradeu systému, takže ťažko sa k tomu vyjadriť za SKF, ale minimálne môžete tú otázku dať a ak bude to niekto z Mondi, vám určite nám odpovie. Ja by som chcel doplniť vašu odpoveď aj otázku, hej. Takže čo by malo robiť Mondi, čo by som robil ja, tak určite sa na to pozrieť, aktualizovať mazacie plány, či je to vhodné tuk tam a jednoducho starať sa o zariadenie, nepreťažovať ho a verím, že to tak aj urobili. Ďakujem. Dobre, ďakujeme pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Ide ďalšia prednáška.